Jazvec lesný je naša najväčšia lasicovitá šelma. Obľubuje lísnaté alebo zmiešané lesy. Uprednostňuje okraje lesov, v blízkosti ktorých sú polia a pasienky. V tomto prostredí vyhľadáva potravu. Jazveca lesného, latinsky meles meles, pozná takmer každý. Má dlhé zavalité telo s krátkými silnými nohami, na ktorých má dlhé pazúry prispôsobené na hrabanie. Typickým znakom jazveca je jeho čierno-biela hlava. Čierne pásy prebiehajú po oboch stranách hlavy od ňufáka cez oči až za uši. Veľkosť jazveca je podobná líške, dĺžke tela dosahuje približne 85 cm. Chvost má dlhý len do 15 cm. Hmotnosť jazveca je v každom ročnom období iná.